Dnes ráno som ako predseda výboru pre nezlučiteľnosť funkcií podal podnet na predsedu Najvyššieho súdu a predsedu súdnej rady pána Štefana Harabina pre podozrenie z porušenia článku 4 ústavného zákona o konflikte záujmov verejných funkcionárov. A tento podnet vychádza z toho, že článok 4 zakazuje všetkým verejným funkcionárom preferovať osobný záujem na úkor verejného záujmu, vrátane prijímania darov, ktoré súvisia nejakým spôsobom s ich verejnou mocou a s ich postavením a vrátane aj použitia verejných prostriedkov na svoj osobný prospech. Podávam tento podnet vzhľadom na informácie, ktoré boli medializované v dvoch oblastiach. Tá dôležitejšia, významnejšia je byt, ktorý pán Harabin si zakúpil v minulom 10-ročí, keď bol ministrom spravodlivosti a neskôr teda aj predsedom Najvyššieho súdu. Podľa medializovaných informácií, vychádzajúcich ale z oficiálnych cenových informácií developera, pán Harabin pri kúpe svojho bytu získal viac ako 40% zľavu vo výške 74 000 eur, teda v starej mene viac ako 2 milióny korún. Takáto neobvyklá zľava pri tak vysokom ústavnom činiteľovi vyvoláva otázky, či tam bola nejaká iná protihodnota, aká bola. To si podľa môjho názoru treba preskúmať. Druhý problém, ktorý je taký menší, ale tiež podľa môjho názoru môže byť v rozpore s ústavným zákonom, je otázka garážového státia v tomto dome, kde podľa zverejnenej zmluvy Najvyššieho súdu Najvyšší súd prenajíma v tomto dome, kde pán Harabin býva, garážové státie, čo je mimoriadne obvykle. Nikdy som sa nestretol s prípadom, že by verejná inštitúcia prenajímala v dome, kde býva ústavný činiteľ, preňho nejaké ďalšie priestory. Z týchto dôvodov som dal podnet. Dovoľte mi vás informovať, čo sa s tým podnetom teraz stane. O tomto podnete bude rokovať v najbližší týždeň výbor pre nezlučiteľnosť funkcií. Tento výbor môže 9 hlasmi rozhodnúť o tom, že sa bude ďalej vyšetrovať. Na vyšetrovanie teda je potom 60 dní a po tých 60 dňoch výbor teda buď dospeje k záveru, že ústavný zákon bol porušený, alebo dospeje k záveru, že nebol porušený. Týmto by som sa chcel obrátiť minimálne na všetkých svojich kolegov v tomto výbore s prosbou, aby podporili začiatie tohto konania.